Vá vás priatelia a poslucháči relácie Dobrý týždeň. Uplynul nám ďalší týždeň a je tu opäť príležitosť krátko sa povzbudiť z Božieho slova. Apoštol Jakub napísal vo svojej epištole toto. Teda vyznávajte si jeden druhému hriechy a modlite sa druh za druha, aby ste boli uzdravení. Mnoho vládze modlitba spravodlivého pôsobiaca. Prečítal som vám 16. verš 5. kapitoly Jakuba a tam je veta, ktorú poznajú mnohí kresťania a častokrát ju citujú. Je tam napísané, že mnoho vládze modlitba spravodlivého pôsobiaca. A je to skutočne tak, naše modlitby a náš modlitebný život dokážu prinášať obrovské ovocie. Modlitba dokáže zmeniť život človeka, modlitba dokáže zmeniť život zboru, zmeniť život mesta a dokonca aj zmeniť život celej krajiny. Keď sa Boží ľud modlí, keď hľadá pána, Boh môže intervenovať do našich životov. Niekedy si kresťania kladú otázku, že prečo tomu tak je. Jednoducho preto, že Boh od samotného stvorenia človeka rešpektuje jeho slobodnú vôľu. A keď stvoril tento svet, tak ho zveril do starostlivosti Adamovi a Eve a viete, že prví ľudia zlyhali v tejto svojej úlohe, lebo poslúchli pokušiteľa, ten ich oklamal a tým pádom im zobral autoritu nad týmto svetom. Keď Satan pokúšal pána Ježiša, tak mu presne toto hovorí. Hovorí mu, je mi daná autorita a vláda nad všetkými kráľovstvami sveta, lebo mi bola odovzdaná, alebo vydaná, zradená. A bolo to práve Adamom. A my žijeme v takomto svete. Žijeme vo svete, ktorý, ako písmo hovorí, leží v zlom. Žijeme vo svete, ktorého Bohom je Boh s malým b, Boh tohto sveta, ktorým nie je nikto iný ako Satan, Lucifer, Diabol, jednoducho padli aniel, ktorý sa vzbúril voči Bohu. A keď sa modlíme, tak dávame Bohu právo dávame mu právo zasiahnuť do našich životov. Keď sa modlíme za naše mesta, dávame mu právo zasiahnuť do našich miest. Keď sa modlíme za národy a krajiny, Boh môže s týmito národmi a krajinami jednať, môže sa dotýkať ich vedúcich predstaviteľov a môže meniť život národa. A skutočne platí to, čo povedal Jakub. Mnoho vládze modlitba spravodlivého pôsobiaca. Niekedy ale, ako som už povedal, zabudáme na kontext tohto verša. A ja som ho schválne na začiatku prečítal celý. Lebo je tu napísané, vyznávajte si jeden druhému hriechy. Modlite sa druh za druha, aby ste boli uzdravení. A potom Jakub dodáva to tvrdenie o moci modlitby spravodlivého človeka. Ten kontext tohto výroku je teda kontextom spoločenstva spoločenstva, ktoré je spoločenstvom svetla, kde bratia a sestry nič neskrývajú, žijú tzv. vo svetle. To je to vzájomné vyznávanie si hriechov. Som presvedčený, že písmo tu nehovorí o nejakej povinnej spovedi alebo o nejakom obradu, ale hovorí o tom živote vo svetle. Živote, pri ktorom neskrývame svoje slabosti, vieme si ich priznať a vieme jeden druhého pozbudzovať a jeden sa za druhého modliť, aby sme boli uzdravení. Modlitba je veľmi dôležitým nástrojom duchovného zápasu. Bez nej sa nebude hýbať náš život dopredu, nebudú sa hýbať životy jednotlivcov ani zboru ale ešte dôležitejším nástrojom a o tom chcem dneska hovoriť a to chcem zdôrazniť je naša spoločná modlitba. Práve vtedy, keď sa modlíme s druhými veriacimi, tak sa vieme zjednotiť. A písmo hovorí, že keď sa dvaja alebo traja zhodnú ohľadom nejakej veci a žiadajú nebeského Otca, tak tá vec im bude daná spoločne sa môžeme zjednotiť v modlitbe viery, lebo je to práve viera, ktorou sa môžeme navzájom pozbudzovať. Keď vidím vieru v živote svojho brata a vnímam aj svoju vieru a naša viera sa spojí, tak výsledok našej spoločnej modlitby je oveľa, oveľa väčší církev spoločne sa môže venovať aj modlitbám vyznania. Môžeme vyznávať Božie slovo, môžeme robiť proklamácie v mene Pána Ježiša Krista, ktoré menia duchovnú klímu okolo nás a vedia zmeniť duchovnú klímu v celom národe. Priatelia, vy, ktorí bývate na Slovensku, tak viete, že sa nachádzame v predvolebnom období. Je zhruba mesiac pred voľbami a týchto niekoľko týždňov bude týždňami, kedy sa bude rozhodovať. Prebieha volebná kampaň, rôzne strany sa snažia presvedčiť voličov, aby ich volili. A tu prichádza tá veľmi dôležitá úloha kresťanov. Viete, kresťania okrem toho, že môžu využiť svoje volebné právo a ísť voliť nejakú stranu, tak sa môžu modliť môžu volať k Bohu a môžu naplniť to poslanie cirkvy, ktoré zdôrazňuje Apoštol Pavol. Apoštol Pavol hovorí v prvej epištole Timoteovi, v druhej kapitole, hneď na začiatku tieto slova. Predovšetkým teda žiadam, aby sa konali prozby, modlitby, príhovorné modlitby, vďaky za všetkých ľudí. Za králov a všetkých vysokopostavených, aby sme mohli žiť nerušeným a pokojným životom vo všetkej zbožnosti a dôstojnosti. Toto je dobré a príjemné pred Bohom, našim Spasiteľom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a spoznali pravdu. Lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý dal seba samého ako výkupné za všetkých, svedectvo v pravom čase. Všetci vieme, že politici a mocní ľudia tohto sveta majú vplyv. Majú vplyv nielen na spoločnosť, ale majú vplyv aj na nás, na naše životy. Lebo robia rozhodnutia, na základe ktorých sa potom odvíjajú následky týchto rozhodnutí. Napríklad to, ako sa nám bude vodiť, aké budú naše dane, aká sloboda bude v tejto krajine alebo nesloboda. A práve preto je veľmi dôležité modliť sa za týchto v moci postavených ľudí majú vplyv aj na život kresťanov a Pavol hovorí, že sa máme za týchto ľudí modliť jednoducho preto, aby cirkev mohla žiť nerušeným a pokojným životom, aby sme sa mohli venovať zbožnosti a aby naše životy boli dôstojné. Pýtate sa, aká vláda bude dobrá pre Slovensko. Možno hlavicová, možno pravicová, možno konzervatívna viac, možno konzervatívna menej. Tie otázky sú rôzne a rôzne sú aj tie politické teórie. Ale Pavol sa na to pozerá celkom inač. Pavol hovorí, že vláda, ktorá umožní cirkvi slobodne žiť, voľne dýchať a robiť to, prečo bola cirkev poslaná na tento svet, teda kázať evanilium, taká vláda je dobrá, lebo my vieme a veríme tomu, že moc Evanília, moc kázaného Božieho slova vie zmeniť celé národy, vie ich doslova postaviť na hlavu, vie ich obrátiť od temnoty, od neprávosti, od nečestných skutkov, od mafiánskych praktík, ale aj od nemorálnosti a hriešnosti na cestu života, na cestu pravdy a takto sa poďme modliť za tieto voľby. Verím tomu, že Boh vie zasiahnuť. Verím tomu, že Boh vie dať Slovensku takú vládu, akú Slovensko potrebuje poďme sa modliť. Všetkých vás povzbudzujem k modlitbám za voľby, ktoré budú na konci septembra a verím tomu, že výsledok bude dobrý. Nech je pán oslávený, nech pán koná v našej krajine. Modlíme sa za to a prosím vás, modlíme sa za to spoločne. Najdime si vždycky niekoho, vytvorme skupiny, vytvorme modlitebné spoločenstva a modlíme sa, lebo je to dobré. Lebo má to moc, lebo to vie zmeniť beh histórie nášho národa. A znovu prečítam to, čo som čítal už na začátku, a síce, že mnoho vládze, modlitba spravodlivého pôsobiaca. Modlitba pôsobí, modlitba koná, modlitba vie zmeniť beh našich životov a modlitba vie zmeniť aj históriu. Buďte požehnaní a modlite sa. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno-milost.sk prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.